Ak vám je ako budúcim stredoškolákom blízka gastronómia a cestovný ruch, navštívte Hotelovú akadémiu v Spišskej Novej Vsi. No, tak vybral som si túto školu preto, lebo ma baví variť. Podľa mňa je dobrá táto škola a v budúcnosti by som chcel byť kuchár. Hotelová akadémia v Spišskej Novej Vsi má viac ako 70-ročnú tradíciu. Aktuálne na našej škole ponúkame študijné odbory. Hotelová akadémia ide o 5-ročný študijný odbor, ktorý sa končí maturitným vysvedčením a výučným listom. Ďalej máme 4-ročný manažment regionálneho cestovného ruchu, ktorý však od ďalšieho školského roka mení názov na služby v cestovnom ruchu, ale obsah a uplatnenie absolventa ostáva to isté. Ďalej máme takú novinku, už 3 roky, poradenstvo vo výžive. Je to študijný odbor, taktiež ukončený maturitným vysvedčením, a je zameraný na športovcov a na zdravú výživu. Tak, som študentom 5. ročníka hotelovej akadémie. Som športovec, hrám futbal a musím povedať, že učitelia ma veľmi podporujú, pomáhajú mi a snažia sa mi výzvu stretiť, čo sa týka športu. Taktiež ma veľa naučili, čo sa týka pedagogických vecí a prácu s deťmi, keďže trénujem aj deti vo futbale. A potom máme učebné odbory, kuchár a učebný odbor, čašník, servírka. Učebné odbory sú vlastne trojročné a končia sa výučným listom. Chcela by som povedať, že práve o absolventov učebného odboru kuchár je v meste Spišská Nová Ves v okolí a vo Vysokých Tatrách naozaj veľmi veľký záujem. Je dopyt práve po kuchároch. Mne to prišlo, že to je taká dobrá škola, že tu je veľa možností aj po škole. A čo plánujete do budúcna? Asi kuchárom byť. Hotelová akadémia v Spišskej Novej Vsi má pre budúcich prvákov novinku v podobe duálneho vzdelávania. S učebnými odbormi kuchár a čašník snažíme sa osloviť čo najväčší počet prevádzok v meste Spiska, aby vlastne práve tie výhody z duálneho vzdelávania už mohli mať aj naši žiaci. Na vybavení školy sa neustále pracuje aj v tomto školskom roku. Boli vymenené svietidlá v celej budove. O zapojení školy do rôznych projektov svedčia úspešní žiaci. Som študentka hotelovej akadémie, chodím do 2. ročníka. Už som absolvovala barmanský aj cukrársky kurz. Naďalej mi hotelovka umožnila v barmanstve aj súťažiť. Sa tam zúčastnili školy z celého Slovenska a dokonca aj z Čiech. Teraz na jar sa pripravujeme na Erasmus do Španielska. Som študentom hotelovej akadémie, aktuálne som v 5. ročníku, čo je pre mňa maturitný ročník. A nemám ani nejaké veľmi stresy z maturity, pretože škola ma dokázala veľmi dobre pripraviť. Taktiež po strednej škole chcem ísť na vysokú školu ekonomického zamerania do Bratislavy. No a na záver želáme veľa šťastia v súťaži. Súťaž sa koná v Michalovciach. Je to súťaž v krajaní cibule. Z tej vlastne cibule sa potom pripraví cibuľačka. V tom je vlastne to gro celej súťaže. Chutí celkom dobre, aj keď moc nemusím mať tú cibuľu, ale je to fajné, aj s tým sírom, aj skvelé to je. Takže myslím, že to zvládneme.